som Max Game a toto bude moje druhé video z hry Happy Wheels. Áno, sa nezdravíme. Čaute, som Max Game, ale teraz sa už budem zdraviť. Holá, som Max Game. Ako všetci youtuberi majú. Napríklad Gogo má... Bejm čaťo, ja som Gogo. Alebo Zdochľak. Neviem teraz, čo má Zdochľak, ale nevadí. Ja budem mať takéto. Keď sa chcete vysmievať, tak sa vysmievate, ale ja budem mať takéto. Nevadí, nie je to takto dobre. Som si to naplánoval. OK, Happy Wheels, pustíme sa hneď do toho. Let's go. Oh. Takže niekto nám tu zomrel. Tabulka, nechceme ťa zničiť. Aj tak sme to zničili. Uhú. Ne, my sme sa zasekli vo flaške. Áno. Kniha. Stop. Jaj, to aj netrvalo preskočiť. Jo. No. Máme to. Aj dvakrát. Potlesk. Dobre, keď nechcete, nech nosíte. Teraz tlačíme tento červený gombík. Made in China. Keď poznáte ten vtip, hádam, áno. Tak čo? Takže ideme naspäť, to bol nejaký portál. Ideme do svetu hodiniek. Ne, mne sa nechce učiť hodinky, mami. Mami. Lian! Uhú! Dobre, nezaslekli sme sa. Ale nastavil som si, že nech ten krv ide lepšie a viac. Raňajky. Niekto sa už dobre naraňajkoval, nedokončil. Treba si vážiť Afriku. V Afrike nič mal. Ten God you found me, čiže až som ho našiel a že už tu bol pár rokov a what the? Wow. Takže bežíme, neže aj nás tu zožere. Počkajte, nastavenie. Tak už to teraz nenastavíme. Hráme ako sme. A tam je niečo. Počkaj, ni tam. Netchoj tam. Tu bola nejaká diera, alebo čo to bolo. Áno, ideme sem, baby. Padáme! Krto ešte vždy strieka. Zle, že som si to nastavil. Mal som to nechať ako bolo. Všetko pokazím. A život som si pokazil. A ochladíme si nožičku. No to mi už ide lepšie. Teraz si zlomíme hlavu. Né! Zase tá noha. Čo? Ideme jazdiť na dinosaury, áno! Pome, je vtáčik. Né, vtáčik. Vtáčik nás pomaloval. Z, mám vymenené Z a Y. Áno, pome. No, chyt to. Neboj sa, nezabije ťa. Adam. 4 minúty toto robíme. Nechce mi to chytiť. No, áno. Áno, môžeme ísť. Choj.
Áno. Môžeme ísť. Aha, musíme tlačiť toto. Ideme naspäť. Ideme na ulicu. Ahoj, dedo. Woohoo! Korčuliaris. Nesieme víno, fľašu. A ideme si na hot dog. Nemáme nohu. Nedajú nám nič. Ho, bež! Áno, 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 áno! Né, veď on nám zožral hlavu. No a jestli sme dinosaura do spúta. Páni. Okej. Okay. Level. Rus. Teraz ideme old. To bol najstaršie. Aha, takže toto bolo teraz vyrobené nedávno. Vybereme si pilota. Brr, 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 brr. Oh, čo to? Počkaj! King Bok. Oh. Čo? Do neho sme sa zasekli. Tak ty, toto už fakt. Ako nám letila hlava. Okej. Okay. Počkaj, počkaj. Nastavenie som zabudol. Takto. Ops. Môžeme ísť na to zase, skúsime to. Toto. Vidno, že už máme 7 minút. Z motorkaris. Aj počkaj, to není motorka. Pome! Daddy! Nič, nič, tento nás zabije. Nič, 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 nič. Ten takto pekne... Superman! Ninja! Poďme preč, preč! Oh my... What? Uhú, dievka odišla. Né! Né! Mini Sparta boy. Už sme tam boli. OK. Už sme tam boli. Ty, už máme len 2 minúty. Takže, ešte jedno, ešte jedno, ešte jedno, asasín. To čo? Uhú! Aha, chápem, chápem. Chyto, chyto. Áno, zabili sme chlapčeho. Nevinného. Ale bol vinný, alebo nevinný, nevieme. Už sa to dozvieme. Uhú! Maja, nechytíte. Veď toto je naprd. Dons. What? Toto bol cieľ? Tak toto treba. Počka, ako sa to... Uhú! Dostal sa niekde. Kámo, tento je lepší. Dedo. A dedo je dobrý. Nedarí sa. Aj tento. Joj. Okej, okay, ale už nemáme veľa času. Už nemáme veľa času. Pár sekúnd, takže keď sa vám video páčilo, dajte like. Keď sa vám nepáčilo, dajte dislike. Hádam, nedáte. Napíšte mi koment, kto ešte nedal odber. Takže ja sa s vami lúčim. Stretíme sa na budúce, takže holá.